Dnes si predstavíme československý projekt Alokano, lebo funguje aj na českom, aj na slovenskom trhu. Na úvod jedna dôležitá vec. Alokano nie je broker. Cez Alokano nenakupujete žiadne akcie ani neposielate peniaze na burzu. Je to špecifický investičný workspace a analytický riadiaci pult. Vy si do ňoho prepojíte svojich brokerov, napríklad Trading 212, a Alokano premení vaše surové transakcie na profesionálnu analýzu, ktorú vám váš broker nikdy nedá. V tomto videu si krok za krokom prejdeme celú platformu, no najviac času venujeme vášmu profilu so všetkými jeho podzáložkami, ukážem vám návod na import a pozrieme sa na reálnu analýzu môjho vlastného portfólia v hodnote 19 000. Poďme na to. Za prvé, dashboard. Toto je vaša domovská obrazovka. Hneď hore vidíte celkovú hodnotu vášho portfólia, u mňa je to 19 900 a celkový zisk, dnešné P&L a vidíte tu rýchle indexy SPY, QQQ, DIA, IVM a ďalšie. Najväčších výťazov a prepadákov dňa. Pod týmto sa nachádza integrovaná AI asistentka, ktorá je už integrovaná skoro v každej platforme. Môžete sa opýtať, čo len chcete na vaše portfólio a na iné otázky. Za druhé, trhy. Kompletný prehľad globálnych trhov, svetových indexov, komodít či mien na jednom mieste. Vidíme tu aj Petra Plechača, ktorý vlastne je spoluzakladateľ tejto platformy. Ďalej tu máme správy, agregátor najnovších finančných správ zo sveta, prispôsobený aj titulom, ktoré reálne držíte v portfóliu. Ďalej tu máme hitmapu, je to obľúbená vizualizácia trhu, vidíte celý trh rozdelený po sektoroch a farebne odlíšené, ktoré sektory dnes rastú a klesajú, ako technológie, komunikácie a tak ďalej. Ďalej tu máme ETF, špecializovaná sekcia pre investorov do fondov, kde si môžete porovnávať populárne indexové aj sektorové ETF-ka. Ďalej tu máme kalendár, správa výsledkov, sezón, earnings a dividendových dní. Presne viete, ktoré firmy tento týždeň hlásia hospodárske výsledky. A teraz sa dostávame k tomu, ako dostanete svoje dáta do Alokana. Kliknete si na vaše portfólio. Tu si vyberiete brookera, ktorého už ste buď vopred zadali, alebo si vytvoríte nové portfólio, ak nemáte. Ja tu mám pridaných mojich dvoch brookerov. Vo verzii zadarmo môžete mať iba jedného brookera, ak si zaplatíte mierny poplatok 10 eur alebo 249 korún českých, môžete mať až 4 brookerov. Ja tu mám zatiaľ jedného brookera, tak sa pozrieme na ňo. Ak si kliknem na svoje portfólio Trading 212 a potreboval by som importovať dáta z brookera, kliknem si vpravo hore na import z brookera, kde sa mi zobrazia všetci brookery, z ktorých môžem importovať dáta. Ak si kliknem na Trading 212, mám tu návod, odkiaľ a ako si môžem stiahnuť dáta v Exceli, vyexportujem si CSV file, buď si importujem celú históriu, alebo prepíšem stávajúce pozície. Vyberiem si menu, dolár, euro alebo české koruny a vložím si súbor. Tým sa mi naimportujú celé dáta z môjho brookera. Systém automaticky spracuje celú vašu históriu od prvého vkladu až po poslednú kúpenú frakciu akcie. Nemusíte nič zadávať ručne. V portfóliu sa nachádza prehľad, kde vidíte celkovú hodnotu vášho portfólia, celkový P&L, denný P&L, najlepšie a najhoršie akcie, potom vidíte jednotlivé akcie a ich rozloženie v percentách. Ďalej tu máte zdravie portfólia, kde je diverzifikácia, segment, príjem a tak ďalej. Potom máte rozdelenie podľa sektorov. U mňa je to satelitné portfólio, ktoré má gro v technológiách, priemysel, finančné služby a zdravotníctvo. Potom, keď si kliknete na technológie, napríklad vidíte aj akcie, ktoré to portfólio alebo tá technológia obsahuje. Potom tu máme rozdelenie podľa regiónov. Nižšie vidíme výkonnosť versus SPY, čiže S&P 500. Vidíte vaše portfólio, ako outperformovalo
alebo podperformovalo S&P 500. Úplne dole máte pozície, všetky vaše akcie, máte kusy, nákupnú cenu, aktuálnu cenu, momentálnu hodnotu, PNL v percentách, dennú zmenu a výhodou je, že vidíte aj časový test. Na Slovensku je to 1 rok, aby ste neplatili dane, a v Česku sú to 3 roky. Čiže tu vidím, kde to mám splnené a kde ešte musím čakať. Je to dôležitá informácia, preto ak by som išiel predávať akcie, vidím, či už časový test daňový je splnený alebo nie. Na konci máte vývoj PNL, to znamená, že si viete pozrieť PNL v čase za celé obdobie, odkedy máte akcie nakúpené. Tieto informácie sú oveľa širšie, ako vám ponúka hociktorý broker. Čiže tento analytický nástroj vám pekne vie rozanalyzovať alebo sa pozrieť na to, čo máte kúpiť, čo máte predať alebo ako si na tom stojíte. Druhá záložka správy. Na rozdiel od všeobecných správ v hlavnom menu tu dostávate filtrované spravodajstvo výhradne pre firmy, ktoré reálne vo svojom portfóliu držíte. Nemusíte teda listovať celý balast, ale vidíte len správy, ktoré sa vás týkajú a ktoré sa týkajú vašich akcií, ktoré máte nakúpené. Tretia záložka je Smart Money. Táto záložka mi ukazuje, či veľkí investori, insideri alebo americkí politici v poslednom čase nakupovali alebo predávali práve moje akcie. Ak vidím, že manažment firiem z môjho portfólia nakupuje vlastné akcie, je to skvelé potvrdenie tézy. Ak predáva, vidím, že by som možno mal zvážiť nejaký ten predaj. Preto mi tento analytický nástroj pomáha aj v tom, či mám predať alebo nakúpiť. Ďalej tu máme zdravie portfólia. Alokano mi spočítalo zdravie portfólia na 5,2. Vďaka radarovému grafu presne rozumieme prečo. Ocenenie 6. Moje akcie sú buď kvalitné alebo priemerné z pohľadu ocenenia. Potom tu máme diverzifikáciu, čiže vidíme diverzifikáciu v rámci sektorov, koncentrácie alebo počtu pozícií. Potom tu máme riziko, aká výška rizika, kvalitu, príjem a dividendy, sentiment a faktorové hodnotenie portfólia, výnos versus riziko. Ďalšia záložka, investičný cieľ. A tu si môžeme nastaviť svoj cieľ, napríklad ak chcem dosiahnuť portfóliu 100 000 eur alebo pasívny nejaký príjem mesačne. Alokano vám na základe vášho CAGR vypočíta, kedy tento cieľ reálne dosiahnete. U mňa to je 5 rokov, ak by som chcel dosiahnuť 100 000. Ďalej tu máme transakcie, komplexná chronologická evidencia všetkých vašich vkladov, výberov, nákupov a predajov, vrátane poplatkov a frančných akcií, ktoré ste importovali z vášho brokera. Ďalej tu máme dividendy, kalendár a graf dividendových príjmov. Vidíte presne, koľko dividend vám prišlo, aký je váš ročný dividendový výnos a kedy očakávate ďalšie výplaty. A predposledná záložka je daňový prehľad. Špecialista pre český a slovenský trh sleduje 1-ročný, respektíve 3-ročný v Českej republike časový test. Systém vám presne označí pozície, ktoré už môžete predať bez platenia dane zo zisku a tie, pri ktorých ešte musíte počkať. Keď si otvorím rok 2026, vidím, že toto je oslobodené a toto je zdaniteľné. Tu si viete pekne vypočítať, koľko bude daň a z čoho. No a hitmapa. Vizualizácia vášho vlastného portfólia, kde veľkosť štvorca zodpovedá váhe danej akcie, napríklad Micron u mňa tvorí najväčšiu váhu a farba ukazuje dnešný denný výnos alebo stratu. Čiže ako vidíte, je tu detailný prehľad vášho portfólia. Ďalšia položka v menu je watchlist, sú sledované akcie, ktoré ešte nevlastníte, ale chceli by ste si počkať napríklad na lepšiu cenu. Môžete si vložiť akcie, ktoré vás zaujímajú a vidíte detailný prehľad, ako sa tie akcie hýbu. Screener, vyhľadávač akcií podľa vašich kritérií, môžete filtrovať akcie podľa
PE, rastu tržieb, dividendového výnosu alebo férového ocenenia. Explorer, rebríček a investičné príležitosti na základe 12-faktorového modelu. No a ešte zrovnávač umožňuje dať vedľa seba 2 až 3 akcie, príklad Microsoft versus Apple versus Alphabet a okamžite ich porovnať, ich finančné zdravie, ziskovosť a valuačné modely. Ďalšia sekcia sú insiders. Ukazuje obchody manažérov firiem za ich vlastné peniaze. Potom tu máme politici, sledovanie obchodov amerických kongresmenov a senátorov na základe Stock Act. Veľmi zaujímavé, ak chcete vedieť, čo alebo do čoho investujú americkí politici, do ktorých akcií, ktoré nakupovali a ktoré predávali. A potom tu máme super investorov. Chcete vedieť, čo nakúpil Warren Buffett, Bill Ackman či Michael Burry vo svojich 13F hláseniach? Alokano to spracuje do prehľadných grafov pár dní po zverejnení. Ak si pozrieme napríklad Warrena Buffetta, tak si vieme pozrieť, čo obsahuje jeho portfólio, aké akcie a tiež ako sa mu darí, aký spravil objem nákupov a predajov. Veľmi zaujímavé informácie, ktoré by ste inak dohľadávali trošku ťažšie. A ešte tu máme ďalšiu položku podielové fondy. Prehľad najväčších amerických podielových fondov zoradených podľa pracovaných aktív. Poslednou sekciou menu je komunita. Komunita a portfólia community. Môže sa inšpirovať portfóliami iných investorov, ktorí sa rozhodli svoje pozície verejne zdieľať. Vidíte ich reálne výnosy a alokácie. Môžete sa pozrieť do portfólia community, kde vidíte ostatných investorov, ktorí zdieľali svoje portfólia. Vidíme tu napríklad Petra Plecháča, ktorý tu má svoje portfólio s 93 pozíciami a môžete si pozrieť, do čoho investoval, alebo či má výnos alebo stratu a ako sa darí jeho portfólio. Členovia komunity, tu vidíte členov komunity, ktorí sa rozhodli zverejniť svoje portfólio a môžete si pozrieť, do čoho investovali. No, koniec koncov tu máme ešte štatistiky komunity, agregované dáta z verejných portfólií a ešte môžete dať spätnú väzbu. Nesmieme zabudnúť na asistentku Alo. Aké je moje záverečné hodnotenie platformy Alokano? Už na začiatku som hovoril, že Alokano nie je broker na nakupovanie akcií. Je to vlastne jeho najväčšia výhoda. Brokery ako Trading 212 či XTB sú skvelí na vykonávanie obchodov, ale ich analytické nástroje sú veľmi obmedzené. Alokano funguje ako váš centrálny investičný mozog. Aj keď používate 2 alebo 3 brokerov, máte všetko na jednom mieste, reálnu výkonnosť, daňové testy, hodnotenie zdravia portfólia, dividendový prehľad aj smart money data. Pre mňa osobne je hodnota tohto nástroja veľmi vysoká, pretože šetrí hodiny času týždenne a vidíte všetky svoje portfólia dokopy, čiže máte prehľad o celom svojom majetku. Alokano môžete začať používať aj zdarma. Verzia free vám dá správu jedného portfólia, sledovanie pozícií a evaluačné modely. Ak chcete neobmedzené importy a viac AI kreditov, platené balíky začínajú v veľmi rozumných cenách, cca 10 eur alebo 249 korún českých mesačne. Ak si chcete Alokano vyskúšať a prepojiť si svojho brookera ako Trading 212, odkaz na bezplatnú registráciu nájdete dole v popise videa. Napíšte mi do komentárov, akého brookera používate a či by sa vám platforma Alokano páčila. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a vidíme sa pri ďalšom investičnom videu.